Čítanie z Evanjelia podľa Marka. Zostupoval na neho a z neba zaznel hlas: Ty si môj milovaný syn, v tebe mám zaľúbenie. Modlíme sa v pokoji Pánovi. Modlíme sa k Pánovi. Za mier na celom svete, za dobro pre sveté Božie cirkvi a za zjednotenie všetkých modlíme sa k Pánovi. Za tento svätý chrám, za tých, čo doň vstupujú s vierou, s božnosťou a Božou bázňou, modlíme sa k Pánovi. Za všetkých zbožných a pravoslávnych kresťanov, modlíme sa k Pánovi. Za nášho blaženého metropolitu Rastislava, za nášho vysokopreosvieteného arcibiskupa Kirky Juraja, za ctihodných kňazov a diakonov Kristovi a za všetko duchovenstvo a ľud, modlíme sa k Pánovi. Za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu, modlíme sa k Pánovi. Za toto mesto, za všetky mestá a obce krajiny a za tých, ktorí v nich podľa viery žijú, modlíme sa k Pánovi. Za priaznivé počasie, hojnosť plodov zeme a za pokojné časy, Hospodu pomolím sa. Za cestujúcich po zemi, po vode, vzduchu, chorých, trpiacich, zajatých a za ich záchranu, Hospodu pomolím sa. Aby boli tieto vody posvetené silou, pôsobením a zostúpením Ducha Svätého, Hospodu pomolím sa. Aby na tieto vody zostúpilo očistné pôsobenie nadbytnostnej Trojice, Hospodu pomolím sa. Aby sa im silou pôsobenia a zostúpením Ducha Svätého dostalo spasiteľnej milosti a požehnania ako Jordánu, Hospodu pomolím sa. Aby bol Satán čo najskôr pokorený pod našimi nohami a boli odstránené všetky zlé úklady, ktoré proti nám strojí, Hospodu pomolím sa. Aby nás Boh zbavil od všetkej zlej vôle a pokušenia nepriateľa a učinil nás dôstojný prijatia zasľúbeného dobra, Hospodu pomolím sa. Aby sme boli osvieteným poznania a zbožnosti cez zostúpenie Ducha Svätého, Hospodu pomolím sa. Aby Hospodin Boh zoslal na tieto vody požehnanie Jordánu a posvetil ich, Hospodu pomolím sa. Aby táto voda dostala dar posvecovať, zachraňovať od hriechov, liečiť dušu i telo, aby bola užitočná v každej potrebe, Hospodu pomolím sa. Aby táto voda privádzala k večnému životu, Hospodu pomolím sa. Aby zaháňala všetko zlé pôsobenie tajných i zjavných nepriateľov, Hospodu pomolím sa. Za tých, ktorí ju čerpajú a berú si ju k posveteniu domov, Hospodu pomolím sa. Aby bola zdrojom očistenia duší tiel tých, čo z nej s vierou naberajú a pijú z nej, Hospodu pomolím sa. Aby sme boli cez prijatie týchto vôd a neviditeľne zostúpenie Ducha Svätého naplnený posvetením, Hospodu pomolím sa. Aby Pán Boh vypočul hlas prosieb nás hriešných a zmiloval sa nad nami, Hospodu pomolím sa. Za oslobodenie všetkého nášho zármutku, hnevu a núdze, Hospodu pomolím sa. Zastáva sa z nás, miluj sa, zachráva nás, Bože, svojou milosťou. Pre sveto, prečistú, prevláhoslavenú
blahoslavenú a slávnu Bohorodičku, vládku našu Bohorodičku Máriu, všetku vždy Pannu i všetkých svätých spomínajú sami seba, druhu a celý náš život, Kristu Bohu oddajme. Isusi Christi, jednorodený Synu, ktorý si v lone Otca pravý, Bože, prameňo života, nesmrteľnosti, svetlo zo svetla, ktorý si prišiel na svet, aby si ho osvietil, ožiaril našu mysel svojím svätým duchom a príjmi nás, ktorí ťa zvelebujeme a prinášame ti vďaky zdanie a obdivuhodné a mocné skutky, ktoré si vykonal od vekov a za to, že si v poslednom čase vo svojej spasiteľnej starostlivosti na seba prijal našu slabú a úbohú prirodzenosť. V podobe služobníka si sa ponížil kráľu všetkého, aby si bol pokrstený v Jordáne rukou sluhu, aby si nám takýmto spôsobom tí, ktorí si bez hriechu cez posvetenie živú vody pripravil cestu k znovuzrodeniu skrze vodu a ducha a obnovil v nás pôvodnú slobodu. Keď si pripomíname pamiatku tohto božského tajomstva, prosíme ťa, ľudomilý vládca, pokrop nás, tvojich nedostojných služobníkov, podľa svojho božského zasľúbenia očistujúcou vodou, ktorá je darom tvojho milosrdenstva, aby sa prosby nás, hriešných, prinášané nad touto vodou páčili tvojej dobrote, aby sa nám a všetkému tvojmu vernému ľudu dostalo cez túto vodu požehnania k sláve tvojho svätého uctievaného mena. Lebo tebe patrí všetká sláva, česť a poklona spolu s tvojim bezpočiatočným mocom i s tvojim presvetným, dobrým a životodárnym duchom, teraz vždycky na veky vekov. Amen. Najdobrotivejšia, najbožská, všemovúca, vševediaca, neviditeľná, nepochopiteľná Trojica, ktorý si na všetko bytie, stvoriteľ všetkých duchovných bytostí rozumného sveta, dobrota založená vo svojej podstate, neprístupné svetlo, ktoré osvecuje každého človeka prichádzajúceho na tento svet, zasvieť aj vo mne svojom nedôstojnom služobníkovi, osvieť moje duchovné oči, aby som mohol s odvahou oslavovať tvoju nekonečnú dobrotu a silu, aby ti bola milá moja modlitba za tu prítomný ľud, nech moje hriechy nie sú prekážkou, aby na toto miesto zostúpil Svätý Duch. Dovoľ mi teraz k tebe bez odsúdenia volať a vzývať ťa, oj, najdobrotivejšia, oslavujeme ťa, najdobrotivejší oslavujeme ťa, ľudomilný vládca, všemohúci predvečný kráľu, oslavujeme ťa, stvoriteľu a tvorca všetkých vecí, oslavujeme ťa, jednorodený Boží Syn, ktorý si z matky bez otca a otca bez matky, veď počas predošlých sviatkov sme ťa videli ako dieťa, dnes ťa vidíme ako dokonalého človeka nášho Boha, ktorý sa zjavil ako dokonalý Boh z dokonalého Boha. Preto je dnešný deň pre nás časom slávnosti. Zbor svätých sa tu zhromažďuje s nami, anjeli oslavujú sviatok spoločne s ľuďmi. Dnes milosť Ducha Svätého v podobe holubice zostúpila na vody. Dnes vyšlo nezapadajúce slnko a celý svet je prežiarený svetlom Pána. Dnes mesiac jasnými lúčami zalieva celú zem. Dnes svetlé hviezdy svojim jasom ozdobili všetok obývaný svet. Dnes nebies mračná zosielajú dáž spravodlivosti ľuďom. Dnes ten, ktorý je nestvorený, dobrovoľne prijíma dotyk ruky svojho stvorenia. Dnes prorok a predchodca pristupuje k vládcovi so svetou bázňou, vidiac Božiu blahosklonnosť k nám ľuďom. Dnes sa prítomnosť nášho Pána stali prúdy Jordánu liečivými. Dnes je všetko stvorenie zavlažované tajomnými prúdmi. Dnes sa vo vodách Jordánu zmývajú viny ľudstva. Dnes sa ľuďom znovu otvára raj a žiari nám slnko spravodlivosti. Dnes sa prítomnosťou Pána stala sladkou trpká voda Mojžišova. Dnes sme boli zbavení náreku minulosti a zachránení ako nový Izrael. Dnes sme boli vyslobodení z temnoty a zažiarilo nám svetlo poznania Boha. Dnes sú rozpílené temnoty sveta zjavením nášho Boha. Dnes žiara z nebies osvecuje všetko stvorenie. Dnes bola zničená lož a príchod vládcu nám otvára cestu spásy. Dnes nebesa oslavujú spoločne so zemou a zem sa zhovára s nebesami. Dnes sa raduje posvetné a víťazné slávnostné sromaženie pravoslávnych. Dnes sa vládca ponáhľa dať sa pokrstiť, aby povzniesol ľudstvo k výšinám. Dnes sa nikomu nepodrobený podrobuje svojmu služobníkovi, aby nás zbavil poroby. Dnes sme získali nebeské kráľovstvo a Pánovmu kráľovstvu nebude konca.
Dnes zemi more radosne plesajú spolu so svetom a svet sa naplnil jasotom. Videli ťa vody, Bože, videli ťa vody a naľakali sa. Jordán sa vrátil späť, keď uzrel vtelený oheň božstva zostupovať do svojich vôd. Jordán sa vrátil späť, keď uzrel Ducha Svätého v podobe holubice zostupovať a poletovať nad tebou. Jordán sa vrátil späť, keď videl neviditeľného tvorcu v tele a vládcu v podobe služobníka. Jordán sa vrátil späť a hory sa triasli, lebo uzreli svojho Boha v tele. Mraky hrmeli a žasli, čo sa stalo. Vidiac svetlo zo svetla, Boha pravého z Boha pravého. Videli sme dnes na Jordáne slávu Pánovu, žasli, keď ho videli v Jordáne topiť smrť za neposlušnosť, žiadlo lestia okovy pekla a svetu bol daný krst ako záchrana. Preto ja hriešný a nedôstojný tvoj služobník velebím tvoje veľké a podivuhodné skutky a s pokorou bázňou volám. Veľký si, Pane, a veľkolepé je tvoje dielo, niet primeraného slova, ktorým by sa mohli velebiť tvoje divy. Veľký si, Pane, a veľkolepé je tvoje dielo, niet primeraného slova, ktorým by sa mohli velebiť tvoje divy. Veľký si, Pane, a veľkolepé je tvoje dielo, niet primeraného slova, ktorým by sa mohli velebiť tvoje divy. Lebo ty si svojou vôľou všetko uviedol z nebytia v jestvovanie, svojou mocou udržuješ stvorenie a svojou prozreteľnosťou riadiš svet. Zostavil si stvorenie zo 4 živlov, 4 obdobiami si korunoval kruh roka, pred tebou sa chvejú všetky duchovné mocnosti. Slnko ťa chváli, mesiac oslavuje, hviezdy sa ti klaňajú, svetlo ťa počúva, pred tebou sa trasú priebasy a pramene vôd ti slúžia. Ty si rozprestrel nebesia ako stan, zem si upevnil nad vodami a more pieskom ohradil. Ty si vyvial vzduch na dýchanie, anielské mocnosti ti slúžia, hory archanielov sa ti klaňajú, mnočití kerubovia a 600 krídli serafovia, ktorí stoja, lietajú okolo teba, si zakrývajú tváre v bázni pred tvojou neprístupnou slávou, lebo ty, veď ty, ktorý si neohraničený Boh, ktorý je bez počiatku a ktorého veľkosť sa nedá slov vyjadriť, si prišiel na svet, prijal si vzhľad služobníka, stal si sa podobným ľuďom, lebo si nemohol vládca vo svojom hlbokom milosrdenstve strpieť, vidieť ľudský rod trápený diablom, ale prišiel si a zachránil si nás. Vyznávame tvoju milosť, ohlasujeme tvoje milosrdenstvo, neskrývame tvoje dobrodenia, lebo si oslobodil naše ľudské pokolenie a svojim narodením si posvetil panecký život. Všetko tvorstvo ťa oslavovalo, keď si sa zjavil. Veď ty si náš Boh, ktorý zostúpil na zem a žil medzi ľuďmi, aj prúdy Jordánu si posvetil, keď si z nebies zoslal svätého svojho ducha a rozdrvel si hlavy drakov, ktorí mali hniezda v jeho vodách. Preto príď aj teraz, ľudomilný kráľu, zostúpením svojho svätého ducha posväť túto vodu. Preto príď aj teraz, ľudomilný kráľu, zostúpením svojho svätého ducha posväť túto vodu. Preto príď aj teraz, ľudomilný kráľu, zostúpením svojho svätého ducha posväť túto vodu. A udeliej milosť vykúpenia, požehnanie Jordánu, činiu prameňom neporušiteľnosti, darom posvetenia, odpustením hriechov, uzdravením v chorobe, skázou démonov, ku ktorej sa nepriateľské mocnosti nemôžu priblížiť, naplň ju anielskou silou
aby slúžila všetkým, ktorí z nej budú čerpať a piť z nej na očistenie duše i tela, na uzdravenie vášni, na posvetenie domov, aj na každú inú dobrú potrebu, lebo Ty si náš Boh, ktorý vodou a duchom obnovil našu prirodzenosť, hriechom zúboženú. Ty si náš Boh, ktorý sa za Noéma vo vode utopil hriech. Ty si náš Boh, ktorý skrze Mojžiša previedol cez more izraelský národ a oslobodil ho z moci faraónovej. Ty si náš Boh, ktorý na púšti vyviedol vodu zo skaly, že sa potoky naplnili, a tak si napojil svoj smedný ľud. Ty si náš Boh, ktorý cez Eliáša vodou a ohňom vydrol svoj ľud z Bálovej lesti. Preto aj teraz vládca posväť túto vodu svojim svätým duchom. Preto aj teraz vládca posväť túto vodu svojim svätým duchom. Preto aj teraz vládca posväť túto vodu svojim svätým duchom. Všetkým, ktorí ju budú užívať, daruj posvetenie, požehnanie, očistenie a zdravie. Zachráň, Pane, aj nášho arcibiskupa Juraja, zmiluj sa nad ním. Vezmi ho pod svoju ochranu, udel mu pokoj, daruj mu všetko potrebné k spáse a večný život. Rozpoň sa, Pane, aj na všetkých kňazov, diakonov, Kristovi, všetko duchovenstvo na prítomných ľudí, aj na tých, ktorí sú ospravedlniteľní, dôvodom neprítomní. Smiluj sa nad nimi, aj nad nami podľa svojho veľkého milosrdenstva. Nech všetky živly, anjeli a ľudia, bytosti viditeľné a neviditeľné oslavujú Tvoje presväté meno, spoločne s Otcom a Svätým Duchom, teraz i vždycky na veky vekov. Ukazujeme, že sme Tvoji služobníci. A učí nás hodnými, aby sme cez užívanie tejto vody a skrz pokropenie ňou boli naplnení Tvojim požehnaním. Nech nám slúži, Pane, k uzdraveniu duše i tela. Lebo Ty si posvetenie našich duší a tela, Tebe vzdávame slávu, ďaku, poklonu, spolu s Tvojim bezpočiatočným Otcom i s Tvojim presvetým, dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky na veky vekov.
ныне и присно и во веки веков. Слава Тебе, Христе Божий, упование наше, слава Тебе. В Иордане крестиви сия, изволиви от Иоанна нашего ради спасения, Христос истинный Бог наш, молитва им пречистия Своя Матере, святых славных, всехвальных апостолов, и живо среди Отца нашего Иоанна, архиепископа Константина Града Златоустого, и уже священнодействие совершаем, и живо среди Отца нашего Иоанна, милостью Патриарха Александрийского преподобной Матери нашей, Розалии из Палермо, и же храм есть, и святого равноапостольного князя Муравского Ростислава, святых равноапостольных Методия и Кирилла, учителя словенских, и ученикови, и святого мученика Горазда и праведного Алексия Тока, и святый праведный Отец Иоакима и Анны, и святый, умилуй спасет нас, яко благ и человеколюбец. Отец Владимир,